Moji milí, ako začínajúci ministrant v detstve som bol veľmi prekvapený, keď som videl nášho pána kaplána, ako išiel na VC. Lebo som si myslel, že taký človek, ktorý drží pána Ježiša pri svetej omši, ani nemusí nejako veľa jesť alebo spať a už určite nie chodiť na WC. A tak mi rodičia vysvetlili, že kňaz je človek ako každý iný, ktorý môže byť hladný, smedný, unavený a áno, musí ísť aj na WC. A potom mi pripomenuli, že aj pán Ježiš bol hladný, smedný, unavený, smutný, radoval sa, jedol s priateľmi aj s inými ľuďmi a takisto aj on išiel na WC, lebo pán Ježiš nám bol podobný vo všetkom okrem hriechu. A preto aj to dnešné evanelium prvej pôstnej nedele nám ukazuje pána Ježiša, ktorý bol pokúšaný. Marek opisuje pokúšanie pána Ježiša veľmi jednoduchými slovami. Ježiš bol na púšti 40 dní a Satan ho pokúšal, bol medzi divou zverov a anieli mu posluhovali. Evangelista Marek sa nevenuje, ako bol pán Ježiš pokúšaný. Sú to iní evangelisti, ktorí hovoria o tom, ako diabol navádzal Ježiša, aby premenil kamene na chleby, aby sa mu klaňal a potom mu diabol odovzdá všetky kráľovstva sveta, lebo akože mu patria, alebo aby urobil zbytočný zázrak a zo strechy Jeruzalemského chrámu sa vrhol, však ho predsa anieli zachránia. Ježišovo pokúšanie nám chce zdôrazniť niekoľko dôležitých vecí. Prvé, pokúšanie nie je to isté ako hriech. Hriech? a pokušenie sa nerovnajú. Pokušenie by sme skôr mohli opísať ako určitú duchovnú križovatku, kde jedna cesta na tejto križovatke môže viesť ku hriechu, ku odvráteniu sa od Boha, ku konanie, konaniu len svojej vlastnej vôle. Ale tá druhá, iná cesta križovatky môže práve že viesť prahlbeniu vzťahu voči Bohu, k plneniu Božej vôle, ku rastu v čnosti. Tá druhá cesta je ťažšia, je užšia, je náročnejšia, lebo očakáva od nás porozumeniu toho, čo niekedy voláme odložené uspokojenie, alebo vyššie uspokojenie, alebo vyššia hodnota. Všetci to dobre poznáme. Keď nás rodičia posielajú poumývať kúpelku alebo vecko, no komu sa to chce? ale keď sa prekonáme a tú kúpeľku a vecko očistíme, ako dobre sa na ňom sedí. Keď máme študovať zvlášť také tie ťažké predmety, nie je nám to jednoduché, ale keď sa k tomu dokopeme, predsa len ten náš rozum je bystrejší a pripravujeme si lepší východzí bod do ďalších študijných etá. Keď máme pred sebou fantastické a vynikajúce jedlo, ako dobre sa to jedlo papka a niekedy aj viacej, než je nám potrebné. A naše telo nám vie poďakovať, ak si vieme zachovať určitú rozumnú mieru. Keď už sa dostaneme do bodu, že zarábame peniažky, ako ľahko sa tie peniažky rozkotúľajú, ako nie jednoduché je odložiť si na tzv. stríčka príhodu alebo na ťažšie obdobie, alebo a zda na nejaký významnejší projekt, či to bude kúpa domu, kúpa auta, alebo dokonca aj podpora nejakého charitatívneho alebo misijného diela. Ako ľahšie sa povie polopravda alebo lož, než zachovať si takú úplne vnútornú, kompletnú pravdivosť. A tak pán Ježiš týmto pokúšaním nám chce pripomenúť, že on nikdy nie je od nás vzdialený i v pokušení, lebo on nám bol podobný vo všetkom okrem hriechu. Vieme dobre, že ako deti sme boli alebo mali také relatívne jednoduché pokúšania. Čokoláda, cukríky v prílišnej miere. Možno kde tu nejaká kráde v škole odpisovať, podvádzať alebo švindlovať ako tínejdžeri, No tam už možno až da sa priradili pozeranie nejakých neprístupných filmov v televízii alebo na internete, pokúšania ku alkoholu, fajčeniu, drogám, objavovanie sexuálnych záležitostí, riskovať, šoférovať alebo možno aj niekedy ponocovať. Ale ako dospelí, tie pokúšania sa akosi rozšíria alebo znásobia, kde okrem toho pokušenia v jedle alebo v pôžitkoch, prichádza to veľké pokušanie, pokušenie ku moci, ku sláve, ku peniazom, ku kariére a odsunutí tej dôležitej práci na svojom vlastnom charaktere, na naplňaní toho potenciálu, toho Božího plánu, ktorý nám Pán Boh zveril, ktorý je odzrkadlením rozpoznaní našich oprávnených potrieb, identifikácii našich hlbokých túžob, byť milovaný, patriť niekam, ako aj použiti tých jedinečných talentov, ktoré nikto iný nemá. Čiže naplniť ten Boží plán alebo ten potenciál, ktorý my ako ľudia máme a neuspokojiť sa len s priemernou, s priemernosťou alebo nejakým minimalizmom. Preto celý tento príbeh O Ježišovom pokúšaní bol zakončený tou výzvou. Naplnil sa čas, priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa, čiže odvráťte sa od hriechu, učte sa povedať áno Bohu v pokúšaní a uverte Ježišovi, uverte Evanieliu. Preto aj v tomto pôsnom období a nielen v tomto pôsnom období využívajme tie prostriedky, ktoré prehlbia našu pripútanosť k Ježišovi. Je to čítanie Evanielia, je to rozmýšľanie zvlášť nad jeho poslednými slovami na kríži, je to služba našim blížným. Kajajte sa a verte Evaniel.